Kto ty si? Povedz mi, kto ty si? Jak ťa mám disovať? Čo nevím, kto si. Nemôžem ťa ani disovať, bo neviem, kto si. Koľko máš dobrých vecí, podľa mňa tak 3. Ganča, Bratislava, Slavín. Nej si reper, si piča, picha nož do slavín. Mal si dredy, vyzerali ako zapletené chlpy z vagín. Čo to bolo, čo ti jebe, čo si malý? Uveril si tomu, že si z Jamajky. Reggaetonový umelec Petr Žalky. Pritom jediná Jamajka, na tebe sú korálky. A prehulená hlava z majoranky. Bože, si tak zlý, že lepšie aj moje. To už čo je, si suchý, jak chleba, máš pojem. Opak je gay, opak je fake, opak je na piču, tak sa mu smej. Opak je fuj, opak je zlý, opak je úplne pripečený. Hej, hej, volá Mayday. Opak je škaredý jak Macy Gray. Opak je degeš, opak je reggae, opak je mimo, to vidím na tebe. Opak je naopak, vagina v galotách, opak je tvoj úplná slabota. Neviem, čo si myslel, za tých 50 rokov v rape si prispel. Menej jak ja za 5, tak vystrel do piče preč a zastav sa až v Litve. Mňa že vyhodili z gramov, tak to ti musí jebať. Taká istá pičovina, jak tvoj vymyslený kebab. Opak, robíš folk, stop, separe ten, čo v rape znamená strop.